Väčšina ľudí žije život, ktorý si nevybrala. Nie preto, že by nechceli, ale preto, že sa nikdy nezastavili. Každý deň je rovnaký. Budík, práca, povinnosti, únava. Týždeň za týždňom, rok za rokom. A niekde medzi tým sa stratili sny, zvedavosť a pocit, že život má ešte inú chuť. Málo kto sa zastaví a spýta sa, je toto naozaj všetko? Alebo sa to dá aj inak? Ahojte, volám sa Maťo, Maťko, tak si vyberte, čo vám bude pasovať lepšie. A toto je kanál Out of Matrix. Čo pre mňa vlastne znamená Matrix? Ja si myslím, že to je nejaký ten systém, nejaké nastavenie spoločnosti, v ktorom sme a robíme už veci automaticky, alebo robíme ich tak, ako si ostatní myslia, alebo chcú, aby sme žili. Aby sme chodili do práce 8 hodín denne, 5 dní v týždni a pracovali v robote, ktorá nás nebaví, nenaplňuje. Ale Out of Matrix nie je vlastne nejaký ten útek pred tým životom alebo pred čím, ale je to vlastne, že si začne človek klásť otázky, že či sa to nedá aj inak. Ja si myslím, že je tu aj iná cesta, ako si plniť vlastné sny, žiť život taký, aký ja chcem, a nie robiť na sny niekoho iného v práci a ten si žije život svojich vysnených ideí. Konečne som si povedal, že nie, idem si plniť sny a idem robiť to, čo ja budem chcieť. A práve tieto vlogy robím aj pre seba samotného, že keď niekedy v budúcnu, keď možno zostarnem, možno budem mať deti, tak sa budeme môcť spoločne pozrieť na to, kde som bol, ako som začal, čo som všetko dosiahol, čo som robil preto, aby som mohol žiť život takýto, aký som si vybral. Určite to bude aj pre mojich kamarátov, známych, alebo aj pre ľudí, čo ma možno nepoznali, ale sa im zapáčili vlogy a mohli vďaka týmto videám proste spoznať krajiny, kúty sveta, ktoré v živote nevideli. Ale hlavný dôvod je aj to, že keď som takto ďaleko od vlastne domova, tak to robím aj pre svoju rodinu, aby mali so mnou nejaký kontakt, aby videli, že ak sa mi darí, že som v poriadku a boli radi. Ďalšia otázka, vlastne o čom tento kanál bude. Nechcem to stanoviť iba čisto na nejaký cestovateľský kanál, ale chcem ukázať proste aj zábavu, veľa zaujímavých vecí, kde sa budete môcť nasmiať, lebo život je aj o zábave. Takisto chcem vám ukázať, že čo konkrétne robím, ako napredujem, lebo išiel som cestou takého sebavzdelávania a napredovania, aby som bol proste lepšia verzia sám seba. Čiže čo robím, aké mám návyky,
a čo robím preto, aby som sa mal lepšie. A v niektorých veciach možno budete so mnou aj súhlasiť. Ďalšia vec, budú tu dobrodružné vlogy, kde budem robiť možno niektoré nebezpečnejšie veci, niečo dobrodružné, kde zažijeme veľa adrenalínu. Budeme vidieť krásne miesta, budeme vidieť pláže, džungle, krásne rezorty, beach rezorty. A budem ukazovať vlastne aj tú cestu, že keď sa vám nedarí niekde na jednom mieste, niekde v Európe, niekde v Amerike, kde je všetko drahé, no tak vedzte, že tu v Ázii je ten život o mnoho jednoduchší, ľahší a za tie peniaze, čo máte, si tu môžete to o mnoho viacej dovoliť a váš štandard sa zdvihne a za menšie peniaze si žijete lepší život. Proste chcem ukázať, že nielen materiálnou cestou vieme žiť a proste vždycky si kupovať lepšie a lepšie auto a lepšie oblečenie, aby sme na niekoho zapôsobili, aby sme boli validovaní iba proste niektorými inými ľuďmi, ktorí proste si o nás aj tak myslia svoje a budú myslieť svoje a nikdy sa nikomu nezavďačíme. V týchto vlogoch budem ukazovať aj proste tú neskrytú autenticitu tejto krajiny, Filipín, Vietnamu, Thajska, Laosu a možno ešte aj ďalšie iné, hej. Chcem ukázať reálny život. Aj tie dobré stránky, aj tie zlé stránky. Budem ukazovať, čo konkrétne stojí, akú má kvalitu. Budem ukazovať hotely, rezorty, koľko môžete zaplatiť za jednu noc, za dve. Budem takisto robiť rozhovory, nejaké tie podcasty s ľuďmi, ktorí tu žijú už dlhé roky a sú pôvodom napríklad z Ameriky, z Kanady, z Európy, kade tade a vybrali si práve život v týchto azijských krajinách. A budem ich spovedať, že či by vlastne urobili to isté, keby mali zopakovať, či sa im tu páči, čo sa im páči, aké majú plusy, vidia v tomto minusy a tak ďalej. Budem ukazovať aj nejaký ten content proste toho randenia, aké sú tu dievčatá, ženy, ak nás vnímajú. Tak a tento kanál budem robiť vlastne pre ľudí, ktorí majú možno rovnaké myslenie ako ja, lebo konečne nechcú žiť iba nejaký zviazaný život, ale chcú žiť proste nejak vedomé, slobodnejšie. Nikto nás nenúči žiť v tomto Matrixe, len problém je ten, že nikto nás nenaučil, ako z neho vystúpiť. Ale dúfam, že sa dáte na túto cestu so mnou a budete mi držať palce a uvidíme, ako to celé dopadne. Out of Matrix nie je len o rozprávaní, nie je to nejaká filozofia z gauča, ale chcem ukazovať, že vystúpiť z Matrixu je reálne. Že to nie sú len slova, ale sú to konkrétne činy, rozhodnutia a kroky, ktoré musíme urobiť, aby sme boli slobodnejší. Chcem vám ukázať, ako pracujem, čo konkrétne robím, aké kroky na to, aby som dosiahol to, čo vlastne chcem. A verím, že ľudia, ktorí to budú cítiť podobne ako ja, tak sa v tom možno nájdú a povedia si, možno aj ja by som mal začať žiť podobným štýlom alebo robiť kroky k tomu, aby som sa odpútal od Matrixu. Out of Matrix nie je cieľ, je to cesta. A keď chceš ísť so mnou touto cestou, tak daj odber a poďme sa pozrieť, čo všetko je možné za hranicami Matrixu.